Bolo to hlavne v súčinnosti s investorom, kedy sme sa rozhodli pre ekonomické, estetické aj konštrukčné hľadisko. Je to novinka na trhu, respektíve na Slovensku, takže ako máte možnosť vidieť, tak je to, hlavne čo sa týka estetického hľadiska, pre mňa ako architekta, tak to bola určite, by som povedal, pozitívna skúsenosť. Pre konštrukciu, ohľadne statiky sme museli uvažovať o riešení takom, ktoré práve vyšlo ako toto integrované riešenie, ako najlepšie možné riešenie, lebo duplicitné riešenie fotovoltiky a konštrukcie týmto pádom bolo eliminované. Takže hlavne čo sa týka statického hľadiska, toto riešenie bolo úplne ideálne. No, jednalo sa o veľmi rýchlu inštaláciu, čo bola obrovská výhoda oproti duplicitným riešeniam, čiže veľmi jednoduchá, rýchla inštalácia. Je to komplexné riešenie, ktoré v podstate je spravené v jednom kroku. Nech sa páči, pozrite sa.